Otvor. Dobrý deň. Dobrý. Došli sme vás pozrieť. To je tu presne tak, ako si to urobili včera. Ja čo som urobil? Hej, áno. Baborka, zavri dvere. Poďte. Mám sa usmieť? Nemusíte. Môžete plakať. Ja sa usmiem. Pekný deň, pán Žanaš. Akurát je ľúto, čo ste urobili s tým Leninom. Pri tej Prosím vás pekne, čo vy to tu drístate? Ale ešte vy to hovorili. Čo vy to tu Jaký drístate? Lenin? No váš Otko hovoril, že musel dať Leninovi nejaké kvety. On si to pomýlil, že ja som nedal kvety, on tvrdí, že som... Nie, ja tvrdím, že nedal ste kvety. Inak nebojte sa, ste tiež nahrávaní. Áno, Áno. to ma teší. Dobre. Kebyže ste normálni, tak sa vieme dohodnúť. Keby ste boli normálni, tak sme sa dávno To dohodli. nie je normálny stav domu, pán Kovač. Toto, keď je podľa vás normálne, tak Ja vám nič potom- nebudem podpisovať, dávajte si pozor na to. toto je Mali ste to predtým. oznámenie o ukončení nájmu. No, tak nech sa Keď páči. to nepodpíšete, napíšem, že odmietol podpísať Áno, napíšte. a pošlem vám to doporučenie. Nech sa páči. Nech to urobí. Tak toho vášho otca som si vážil. Ale prestaňte tu rozprávať. Ale som si na rozdiel od vás. Prosím, to čo si dovolujete hovoriť? Vy tu Čo si kritizujete dovolujete a hovoriť? komentujete? O čom O toto- našom Prečo by som sa- detkovi, o čom ktorý prečo už by som si to umrel nemohol, a čo si vy Baborka? dovolujete na ňo prečo by rozprávať? som Vy si to vôbec nemohol neviete, dovoliť? otec, že si nevážil svojho otca? Prosím vás, to čo si dovolujete také niečo povedať? Vy neviete nepovedal, nič o nevážil. našej Ja rodine. som povedal, že Vy ja som si neútočte ho na vážil. našu rodinu. Vy ste ho ani nepoznali. Ale dobre, však teraz ste mi sem tiež strhli, nepýtali ste My sme či sa môžem. nevtrhli, my sme sa Vtrhli. došli domov a Toto je náš dom. Otec ho postavil, všetko tu postavil sám Nech sa vlastnoručne. páči. My sa chceme s vami normálne dohodnúť, Ako ale sa chcete so mnou, že mám hneď vypadnúť za 24 hodín a že Nie, ma za 24 máte ma zavesiť pod rebro? Toto chcete robiť? Nie. Ale my vás áno, nejdeme toto chcete vešať. robiť. My vás nejdeme vešať. vás- Ale nechceme áno, vešať. však čo by nie, však Nie, pán Manáš, nie. včera ste mi vykrikovali, že mi jednu jebnete. To som ja nikdy Ale povedal ste to, To čo by som ste to nepovedal, nepovedal? to ste vy zle Povedali ste to, čo by ste to nepovedali? Ja som povedal, že mal by som chuť vám jednu, ale Jebnú. nemôžem. Áno, však presne. Nie, ja som Kľudne, toto môžete, nikdy môžete teraz nepovedal. mi môžete jebnúť, nech sa páči. Nie, tomu... Môžete mi jebnúť, nech sa páči, pán Tomu- Manáš. Tak si staré. vy ste úplne mimo! Vy ste úplne mimo! Áno, ja to kamerujem tu. Na čo tu tristáte dve nátedy? Na čo tu tristáte dve nátedy? Na čo ste ju sem brali? Chcete ju stresovať, alebo čo? Vy ma stresujete. Nakameruj mačky. No, nakamerujte mačky, no. Tak čo? Pán veterinár. Počúvajte, Pán vám... veterinár. My máme v Vám- rodine úplne iné vám- problémy, vám viete? hrabe v hlave, Vám vy ste úplne hrabe. psychiatrický My máme chorú maminu, to nás teraz trápi. A nie vás! Barbora!
Vy ste psychiatrický Ja pacient. ľutujem vašu maminu. Barborka! A ja som Barborka! Ja vám hovorím, že ja som s vami. Vy ste psychiatrický pacient. Určite áno. Vy ste A tento človek- psychiatrický pacient. Vy vôbec nemáte šajnu. Ja mám čajnu, ja som ste napísal... bezohľadní. Ja som napísal proti Vy Ficovi ste článok. bezohľadní. Čo Ja vy som to- napísal o proti Ficovi vy tu nič Ficovi nerozprávajte. článok, že O neprežil by... Ficovi. Neprežil by... Barborka, Že by toč to neprešiel dookola. dve rány cez- Potrebujem tu mať celý film. No, Štefan, kebyže ste normálni, tak sa Vy si myslíte- Ja či som normálny? Ale A vy veď ste ako Áno, čo? normálne by sme A vy si ste čo, sadli. Barborka? Vy ste podpísali zmluvu, pán Kováč, že tu nebudete mať mačky. Ešte jednu, dve. My sme si mysleli, že tu máte dve mačky, že to je Ja som OK. žiadnu takú zmluvu nepodpísal, Ale neváš sme ukážem sa sme sa- jasne dohodli. Mačky sme tu Nie, nikdy on nechceli. Opakovane som vám to povedal, opakovane som vám to Pán Banáš, povedal, pán že tu Banáš, mačky teraz- nemajú čo robiť. Nie, ja som vám Nie, povedal. to Ešte raz. prekrúcate. Vášmu otcovi som napísal asi pred rokom, že chcem, aby sme tu mohli mať nejaké Môjmu premačky. otcovi nemáte čo Nie, vypísať. Otec má Alzheimera Pred už. rokom zomrel. Vám Keď som- si mu písali, tak Vám ste som voláte, písal, písali. aby sme tu mohli mať mačky v nejakom Nie, nie. normálne, že by sme mohli mať na dvore. A on napísal, Normálne tento na človek... dvore nie je 10 mačiek v byte. Tento človek... Normálne Vonku, na ale dvore. nie v Nie, vy byte. ste napísali, že nie. Normálne na dvore nie je 10 mačiek v byte. Áno. Normálne na dvore. Na čo robíte toto divadlo? Ja vám nechcem robiť. My robíme divadlo. Ale keď toto divadlo bude... Vy nás tu očierňujete. Vy sa mýlite vo viacerých veciach. Ste úplne Vy sa mýlite hlavne v tom, že vy ste tu normálne bývali. Vy ste tu zničili celý dom, celé zariadenie bytu. Všetko ste zhnivočili. Zodratá Pozrite sedačka sa od na to. mačiek. Tá bola nová. Tá bola 1200 eur. Vy ste Ja tu... si hovoril pred 2 dňami, že 400 či 4 000. No ja som pred 2 dňami nič také Ale nehovoril. hovorili ste. Vy... Tak všetko Vy si berete- mýlite, vy máte už vlastne Všetko semilitu, berete za vy máte semilitu, lebo vy si nepamätáte ani čo som povedal Ale včera, dobre. ani ešte pred Pán týždňom. Banáš, skúste to normálne zobrať ako normálny No, človek. dobre, nebudeme sa tu naťahovať. Ktorý urobil z Bödera klobáskového inžiniera, Bielik? Prosím vás Ale pekne. áno, však vy ste s ním. Však Bielik urobil Vy klobáskového neviete, čo inžiniera rozprávate. Bödera. A vy ste s ním. Vy neviete, Kurva, čo natáčajte rozprávate. to. Natáčam vás, nebojte sa. Natáčam vás. Človek, ktorý sa volá Bielik, bol oný, to znamená, že bol bol po vodohospodárskej Dobre. univerzite. Dobre. A sedel Prečítajte a urobil si. z Bödera Polácka. Vy ste úplne opití. Vy ste úplne opití. Barborka, nerozprávajte. Vy si to nebudete ani pamätať. Ja si to pamätám.